dneska nové videjko a sme na... neviem, zabudol som, ale ideme na safari. Takže sme akurát na safari. Takže užívajte si video a pozrajte. Pane, položujem sa bojím. Neviem, kde budeme, ale ideme na safari. Takže teraz čakáme, aby sme sa všetci tam rozdelili a pôjdeme na safari. Furt čakáme! Okej, už ideme konečne. Sa bojím. Teda co? O, nič. A tuto, Damianko, my ideme do posledného. Nie, my ideme do posledného. No, s Damianom, nech on je v strede. Okej, už sme v chillovej baute. Mobil do mobilu. Je tu dosť také, že stres, taký ako... Bude to dobre, budeme vidieť, lebo... Čo ja viem, čo všetko natočíme. Ľudia, máme dobré kľúčky. To Mejka, ja na teste. Neviem, čo robia, ale... Ne... Proste, on dáva dole. Zapol klip. Už sú tu prvé zvieratka. Kúkajte, guys, už sa približujú. Na zdravie. Close to us, we have to respect them. All elephants, we have to respect them. Do not touch the animal, do not feed the animals. Okay? Okej, už ideme, guys. Budeme tam vidieť všetko. Wanangu, wageni wajana wamekupa hela nyingi sana. Sio kwa hizo video za status. Už ideme. Áno. Nasemaje? Už ideme. Nasina mwanamke. Nimeona. Neviem, kaďali ideme, ale som zvedavý, guys. Slon? Ľudia, slon. Elefant. Slon. Yes. We are going that side, yeah? So as to be close with that, okay?
Zupy. Zupy. Majú nejakú zloklinu. So that's the bird that eats on the dead animals, huh? Yeah. It's called a vultures. So they're waiting for the animal like a lions to kill, and they come to eat on the leftovers. Ale že guys, oni ako čakajú, že There's another dokým one niekto on top zomre. of the baobab tree, yeah? Baobab? Yes, baobab. OK. We are going that side so it can be To je close nejaký to them. baobab. Taký populárny strom. Že oni jedia akože tí zomreté zvieratá. Viete? Lebo sme povedali, že chceme vidieť prvé tie levy. Čo? Guys, ale je to sick, je to dobré. A ideme teraz dole? No, la policia, no, pochody, jo. Chuja.